Ahojte! To, čo pred sebou vidíte, je obrovská Lego taška, v ktorej je to, čo som si kúpil v Lego Store v Prahe. Sme vlastne teraz boli na takej malej dovolenke a videli sme tam veľa dobrých aut, veľa pamiatok a samozrejme sme boli aj v Lego Store, ako inak. A teraz začnem rovno prvou vecou, čo som si kúpil. A to je táto krabička, v ktorej asi viete, čo bude. Lebo vlastne v Lego Store, v každom Lego Store je vlastne pick-a-brick stena, ktoré si naberiete vlastne koľko Lego dielikov zmestíte do krabičky. Ja som si zobral len tú malú, lebo tam nebol nejaký extra výber. Máme nahrávku, ako bola tá stena, tak vám tu potom vidie z toho aj short asi. Takže nebol tam nejaký extra výber, ale dalo sa a z toho inak otvorím. OK, krabička úspešne otvorená. Tu môžete vidieť, ako tam pekne všetko uložené, aby ani žiadny centimetr nezostal nevyužitý, možno okrem tohto tu. Takže na vrchu vy môžete vidieť kopu týchto ružových kvetiniek. Fakt ich tam je akože strašne veľa, ale nevadí, zídu sa. Nejaké listy. A to trocha vysypem, nech to môžete vidieť, čo je pod tým vlastne. Tak ako môžete vidieť, bolo tam fakt kopu týchto ružových kvetiniek. Potom nejaké tieto tmavo-zelené 1x1 výstupky s dierou. Tie sú dobré napríklad na dávanie rôznych rastlín, takže samozrejme sa určite využijú, lebo už mi dochádzali. Potom nejaké tieto svetlomodré, alebo také pieskovo-modré, alebo ak sa nazvať dlaždice. Do mesta sa možno využijú. Nejaké tieto dieliky som zobral len tak, prečo nie. Tie oranžové, alebo takéto farba. Pár týchto listov, ružových. Mám také si zlé osvetlenie, neviem, to vidno inak ako na kamere. Nejaké plejty čierne, využijú sa, prečo nie. A potom tu je ostatné, pekne nastakované. To vám potom podrobne ukážem. Tak, môžete tu vidieť hlavne, môj hlavný cieľ boli tieto zelené listy. Na nešťastie tam boli len v tejto malej verzii a nie v tej väčšej verzii, určite viete, ktorú myslím. Ale taktiež som ich nabral strašne veľa. Ako môžete vidieť, mám tu jeden stack, druhý stack, tretí stack. A to je vlastne všetko. Potom tu môžete vidieť nejaké plejty nastakované. Hlavne tieto sivé 4x6 sú veľmi dobré. A nejaké tieto malé nugatové farby som spomenul na meno. Som tam ešte k tomu primiešal, aby sa to ešte oddelovalo. Potom som vzal zo pár týchto zelených, takýchto divného tvaru. Tie sa určite využijú či už v meste alebo v kempingu. Niekde sa využijú na trávu alebo čo. Potom som zobral zo pár týchto zelených 2x4 normálnych bricks. Tie sa samozrejme využijú do kempingu alebo proste hoci čo sa využijú. Takisto aj tieto svetlo-žlté. Napríklad nejakú štruktúru sa využijú alebo na nejaký dom možno. Zo pár bielých plejtov a nakoniec zo pár sivých 2x2 plejtov. Tie nám tiež už dochádzali. A nejaké tieto štítové tajely, boli tam už len posledné dva, tak som ich vzal, prečo nie. Môžete vidieť, čo tam zostalo. Tak teraz to trocha osuniem nabok, aby sme uvoľnili miesto ďalším veciam. Teda ako ste mohli vidieť, nabral som z toho celkom dosť. Aj keď ako som už povedal, tam nebol moc dobrý výber, lebo by som rád tam bol, aby tam boli nejaké tie tehlové dieliky hlavne. Tie som častokrát videl na týchto stenách, ale teraz tam vôbec neboli, iba nejaké fialové a tie netreba. Takisto ani žiadne tie trávové dieliky alebo listy, tie by mi tiež sa zišli, ale žiaľ tam neboli žiadne, ale nevadí, som aj tak s tým spokojný. A ďalšia vec, čo tu mám, sú to minifigurky, konkrétne 3 z tej novej série, vlastne sú rôzne zvieratá, alebo teda prevleky zvierat. Dnes už mám vlastne 3. To som povedal na rôznych šortoch, mám tu zajaca, mačku a delfína. A teraz si toto otvorím, toto ďalšie. Ja viem, ktoré tam už sú, ale vám to ukážem. To som ich skenoval, samozrejme. Prvá figurka je papagaj. Je to asi moja obľúbená figurka z tejto série. Hlavne kvôli tomuto jednému dieliku. Vlastne je jedlo pre papagáje. Ja ju rýchlo postavím. Tu môžete vidieť pekne zabalený ten dielik, čo to má byť chvost. Dokonca 2. Sa pozrieme ešte do návodu, ako to tam má byť, lebo s ním som úplne istý. Modrý ide dole a červený hore. Ale to je prakticky jedno.
Môžete vidieť teda celú figurku. Má takéto divné ruky, nie klasické, ale ako by to boli tie krídla. Podobné ako u tohto delfína. Potom samozrejme to helmu papagája. Ako nejaké divné namalované oči. A z druhej strany takýto divný výraz. To tu nič nepomalované, ale tieto dual molded nohy. To vždy dobre je, keď vidno. Ale taká trocha slabšia figurka v tým detailov, ale tento dielik je fakt super. Ďalšia figurka, čo teraz bude. A je to Pau. Tiež jedna z mojich obľúbených figuriek z tejto série. Asi ju postavím bez kamery, lebo nech nestrácam čas, už je toto video dosť dlhé. Táto figurka je tiež veľmi pekná, podobná ako ten papagaj, akurát, že nemá vlastne normálny ten chvost z látky, ale takýto obrovský plastový chvost. Veľmi pekne detailný, aj tá čiapka je veľmi pekne detailná. Hlava je úplne obyčajná, má aj druhú tvár, ale nič zaujímavé. A tiež má tieto dual molded nohy. Až tam bola takáto malá slnečnica k tomu. Super, tá tretia figurka. Čo v nej len bude. A je to, môžete vidieť, koala. Tak, taká trocha vtipná figurka, uvidíte prečo. Má vlastne bumerang v ruke, nejaký list. Nemá žiadny chvost ani nič, ale má detské nohy ohybné. Ale najzaujímavejšie je táto hlava, ktorá vlastne má z druhej strany akoby túto masku na oči na spanie s nápisom Z ako chrápanie. Lebo vlastne koaly veľa spia, tak to asi preto. Tú hlavu už mám použitú aj v meste. Nie je to exkluzívna hlava pre túto minifigurku. Tak a teraz asi najzaujímavejšia časť tohto haulu vychádza. Ďalšia krabička. Ale v nej sú nie dieliky, ale minifigurky. Tam bol veľmi dobrý výber, by som povedal. Nie ako tie dieliky. Mám ich 6. Prvá figurka je toto vlastne pani v prevleku kocky. Ja už mám vlastne tieto kocky 4, aj s touto mám tyrkysovú, svetlomodrú, oranžovú a teraz rúžovú. Mám veveričku, to sa vždy zíde. To. Tá hlava sa ťažko dáva z tých dole vlasov, neviem prečo. Vám neukážem druhý výraz, ale má také divné vlasy trocha. Ďalej táto pani v letnom oblečení a má pohár s kávou alebo s horúcou čokoládou. Ten som veľmi chcel tento dielik, ale nikdy som ešte nevidel, vlastne ani v Lego Store. Som rád, že som ho konečne našiel. Tiež má takto zaujímavé vlasy a tiež ťažko dávajú dole z hlavy, takže vám neukážem. Ale sú to úplne obyčajné hlavy, ktoré už mám určite v Lego meste. Ďalej to mám tohto pána, má tieto husle, alebo skôr violončelo, alebo čo to je. Ale je to skôr maliar, ako vidíte má telo špinavé teda košelu špinavú od farby, nejaký štetec vo vrecku, tieto nohy potlačené, zaujímavý účes a má načovací prístroj, černú druhú hlavu. Ďalej tam je tohto chlapca, má akoby také pirátske tričko, kraťasy, trocha divné vlasy, tým potom zmením, aby nebolo vidno tú druhú tvár, to nie je nič. A má mobil s kartou na ňom, platobnou. Ďalej je tento tiež ďalší chalán, ktorému tiež zmením nohy, aby nemal plavky, lebo to vyzerá divne. A je to akoby nejaký scout. Sa mi hodí do tohto kempingu. Aj takéto divné vlasy má. Aj divnú hlavu. Tak som ešte nevidel predtým nikde. A moja najobľúbenejšia figurka z tohto haulu je tento surfista. Má tento surf potlačený, čo je fakt super. Ktorý mu vlastne ladí s tým jeho oblekom. Ktorý sa mi tiež veľmi páči. Také pekné farby. Potom má slúchatka, to sigmovskú tvár. Takže to je asi moja obľúbená figurka z tohto haulu. Ja sa už blíži ku koncu. Ešte vám ukážem, si kúpil už nie v Lego Store 3 matchboxy, jednu Hondu Civic Type R, to staré Volvo a potom padá tú Celiku. Tie už otvorím inokedy, lebo už je toto video dosť dlhé. Tak, to je to koniec tohto videa. Určite si potom pozrite na kanáli môjho brata, ktorý sa volá Nathan TV. On si tiež vlastne niečo kúpil v Lego Store. Tak si pozrite na jeho kanáli, vidíte tiež video haul. Tentokrát sme nerobili spolu. Tak to je záver tohto videa, dajte na neho like, sa vám páčilo. Ďakujem, že ste ho pozreli do konca.
Nezabudnite aj na odber, komentár, ako vždy. Ahojte.